Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem Pythonu a venujem sa tomu na geniálnej stránke menom Kodiri. Čaká na ma tu kapitola, tréningová kapitola v úrovni vyšší začiatočník a meno tej kapitoly bude čísla. Mám urobiť nasledovnú vec. Najskôr to číslo zaokrúhlim a potom urobím z neho kladné číslo. Čiže použijem absolútnu hodnotu. Tak budem tam mať nejaké číslo. Budem výsledok posielať späť. Absolútnu hodnotu urobím z toho, čo dostanem, keď to zaokrúhlim. A budem zaokrúhľovať to číslo. Takže žiadny prístup nejakej triede alebo objektu mat, ako je to v JavaScripte. Obyčajné funkcie. A teraz to odošlem. Malo by to byť v poriadku. Python nepoužíva tie bodkočiarky, nepoužíva zátvorky. Veľký význam tu má odsadenie. Máme definovať magický vek a ten vek určíme tak, že z tohto veku si zoberieme tie jednotlivé číslice a tú prvú číslicu mám vynásobiť 5, potom pripočítame trojku, zdvojnásobíme to a pripočítame druhú číslicu. Takže musíme urobiť z toho čísla reťazec, pretože keď máme reťazec, dokážeme pristúpiť k jednotlivým prvkom toho reťazca. Zaujíma nás prvá číslica, to je index 0. Už mám tú číslicu. Teraz tú číslicu premením späť na číslo, aby som mohol použiť matematické operácie. Takže takto najskôr premením vek na reťazec, zistím prvý znak v tom reťazci, premením ten prvý znak na číslo a to číslo mám vynásobiť 5. Takže krát 5. Mám pripočítať 3 a to všetko mám zdvojnásobiť. Takže dám to do zátvorky. Inak by som násobil tú dvojku iba tú trojku, takže zdvojnásobím to. Je to zdvojnásobené a ešte potrebujeme pripočítať druhú číslicu. Takže opäť premeníme to číslo na reťazec. No a ten reťazec, v toho reťazca získame teda tú druhú, ten druhý znak, tú druhú cifru. Aby sme mohli použiť matematické operácie, musíme to vrátiť späť na číslo, pretože toto nám vráti reťazec, ktorý obsahuje vo vnútri číslo a my chceme originál číslo. Ak som niečo nedobabral, mohlo by to byť, takže dáme to otestovať. V poriadku. Čaká nás tretia úloha a máme sčítať všetky čísla v danom poli. Total, môžeme to nazvať pole. V Pythone sa veľa vecí dá robiť úplne jednoducho. Existuje funkcia na sčítanie prvkov pola. Jednoducho použijem sum na to pole. A je to hotové. Nemusím používať žiadne geniálne metódy ako JavaScript reduce alebo cykly. Malo by to byť takto.
Len tu mi chýba dvojbodka, ešte že som sa spamätal. Ideme to otestovať. Vidíme, aké to bolo jednoduché. A teraz máme dve polia a máme nájsť maximálny prvok, spoločný maximálny prvok z tých, nie spoločný. Tie polia jednoducho zlučíme dokopy a nájdeme tam najväčšie číslo. Aj to je v Pythone geniálne jednoduché. Tak použijeme funkciu max na to pole, ktoré získame spojením tých dvoch polí. Takže nemusíme používať žiadnu metódu spred ako v JavaScripte, aby sme prvky toho pola spojili. Jednoducho takto malo by to byť test. A urobil som nejakú chybu. Max list 1 plus list 2. A nič som nevrátil, pretože som sa nechal uniesť to jednoduchosťou a zabudol som na return. Teraz máme zistiť, koľko sme už získali sponzorov, investorov. Chceme získať 200 000 libier a každý investor nám prinesie 20 000. Takže musíme zistiť, koľko nám spolu priniesli a odčítať od toho 200 000. Tých investorov mám v poli. Takže každý prvok v poli nám určuje 20 000. Takže return 200 000, tak to tam je. 200 000, správny počet 0 minus dĺžka pola investorov. Preklep nevidím, dvojbodka tu je, ale chýba tu, koľko nám dá každý investor nám dá 20 000. Dáme tam medzery dookola 20 000. Malo by to byť. Tú sumu mám vrátiť, otestovať, odoslať. Škoda toho jedného returnu, stovka nebude. Jasné, 4 desatiny.